Viete, už tisíce rokov sa snažíme vylepšovať rastliny, ktoré jeme. Všetko to začalo povedzme úplne jednoducho. Farmári si proste odkladali semená z tých najlepších plodom. Ale dnes sme na úplne inej úrovni. Dnes vieme s neuveriteľnou presnosťou prepisovať samotný genetický kód. Tak sa poďme spolu ponoriť do toho, aké fascinujúce technológie vlastne stoja za touto revolúciou v našom jedle. Aby sme pochopili ten obrovský skok, predstavme si dva úplne odlišné svety. No, na jednej strane máme to klasické, tradičné šľachtenie. Viete, je to taký, dosť pomalý proces. Zoberiete dve rastliny, skrížite ich a potom v podstate len dúfate, že vyjde niečo dobré. Je to naozaj ako miešať balíček kariet a čakať, či vám padne kráľovská postupka. No a potom, na druhej strane, je tu moderné genetické inžinierstvo. To je úplne iná káva. Je to rýchle, je to cielené. Skôr by som to prirovnal k práci chirurga, ktorý s láserovou presnosťou operuje jediný gén. A presne takto to fungovalo po staročia. Jasné, tradičné šľachtenie je absolútnym základom moderného poľnohospodárstva, o tom nie je pochýb. Ale jeho hlavným motorom bola vlastne náhoda. Proste krížite celé genómy, dva obrovské balíky genetických informácií a potom čakáte. A čakáte celé generácie a naozaj len dúfate, že tí potomkovia si zoberú tie najlepšie vlastnosti od oboch rodičov a ideálne, aby sa vyhli všetkým tým zlým. Dobre, takže to nás privádza k úplne zásadnej otázke, k prvej veľkej prekážke. Ako chcete meniť niečo, čo ani len nevidíte? To proste nejde. Takže vedci najprv museli prísť na to, ako ten mikroskopický svet genetiky nejako, zviditeľniť. A tu prichádza taký malý paradox. Viete, čo bolo kľúčom k tomu, aby sme ten kód konečne uvideli? Paradoxne, boli to práve jeho chyby. Vedci začali študovať tzv. Chromozómové aberácie. To sú v podstate rôzne poškodenia abnormality v štruktúre DNA. No a aby vôbec mohli tieto chyby skúmať, museli si na to vyvinúť nástroje. Takže práve tieto anomálie ich doslova donútili vynájsť spôsob, ako sa pozrieť priamo dovnútra, do jadra bunky. A konečne ten genetický materiál uvidieť na vlastné oči. Takže tým naozaj kľúčovým prielomom boli techniky ako napríklad fluorescenčné farbenie. Skúste si to predstaviť ako také mikroskopické zvýrazňovače. Tieto farbivá sa dokážu prichytiť na konkrétne úseky DNA a pod špeciálnym svetlom sa jednoducho rozžiaria. Keď sa to spojilo s naozaj pokročilou mikroskopiou, zrazu sme mali pred sebou jasný obraz jednotlivých chromozómov. A tak sa nástroje, ktoré boli pôvodne vyvinuté na štúdium chýb, stali absolútnym základom pre budúce cielené úpravy genetického kódu. OK, super. Takže, už to vieme vidieť. Ale čo teraz? Ako s tým kódom reálne pracovať? Predstavte si, že by ste sa snažili upraviť gén v dospelej celej rastline. To je strašne nepraktické, ak nie je nemožné. Vedci si uvedomili, že potrebujú pracovať v oveľa menšom meradle. Potrebovali sa dostať na úroveň jednotlivých buniek. Buniek, z ktorých by ale potom samozrejme dokázali vypestovať celú novú rastlinu. A presne tu prichádza na scénu technológia, ktorej hovoríme rastlinné tkanivové kultúry. V princípe je to celkom jednoduché. Zoberiete si malý kúsok rastliny, odborne sa tomu hovorí explantát, a dáte ho do Petriho misky na taký špeciálny živný gel. A v tomto sterilnom kontrolovanom prostredí začne rásť. Týmto spôsobom vieme získať milióny buniek, ktoré sú úplne ideálnym materiálom na ďalšie genetické úpravy. A teraz, prečo to vlastne funguje? Dôvodom je jeden úplne fascinujúci koncept, ktorý sa volá totipotencia. Viete, na rozdiel od nás, od živočíchov, takmer každá jedna rastlinná bunka má v sebe zakódovanú schopnosť zregenerovať celú kompletnú rastlinu. Je to naozaj, ako by každá bunka bola miniatúrnym semienkom a mala v sebe uložený kompletný stavebný plán. Naozaj úžasné. Takže výsledok je niečo, čo znie skoro ako sci-fi. Zoberiete pár buniek v Petriho miske a dokážete z nich vypestovať celú plnohodnotnú rastlinu. No a presne toto nám dáva ten dokonalý východiskový materiál. Je toto naše, ako sa povie, čisté plátno, na ktoré môžeme začať maľovať pomocou genetickej modifikácie. Lenže to nás samozrejme privádza k ďalšej úplne kľúčovej otázke. Dobre, máme to čisté plátno, tie naše bunky v miske. Ale ako na niečo napíšeme? Aké pero použijeme? Ako reálne zmeníme ten genetický kód vnútri týchto buniek? A to riešenie, ktoré veda nakoniec našla, bolo, povedal by som, že geniálne a elegantné zároveň.
Namiesto toho, aby sme sa snažili vymyslieť nejaký zložitý, nový nástroj od nuly, tak sme si ho jednoducho požičali. A požičali sme si ho od samotnej prírody. Našli sme totiž organizmus, ktorý sa venuje genetickému inžinierstvu už milióny rokov. Zoznámte sa Agrobacterium tumefaciens. Je to úplne bežná plodná baktéria, ale zároveň je to ten najlepší prírodný genetický inžinier. Vo svojom vnútri nosí taký malý kruhový kúsok DNA a tomu hovoríme T-plazmid. A teraz to najlepšie, keď táto baktéria infikuje rastlinu, dokáže kúsok tohto svojho plazmidu doslova vystrihnúť a vložiť ho priamo do DNA rastlinnej bunky. No a vedci, keď toto zistili, si uvedomili, že tento prirodzený systém môžu v podstate hacknúť. Môžu ho použiť ako takú dokonalú biologickú donáškovú službu na doručenie presne tých génov, ktoré do tej rastliny chcú dostať oni. A ako to teda prebieha? No, v princípe je ten proces geniálne jednoduchý. Krok 1. Vedci si zoberú ten T-plazmid z baktérie. Potom, pomocou takých molekulárnych nožniciek, z neho vystrihnú gény, ktoré by rastline uškodili. Krok 2. Na to voľné miesto vložia gén, ktorý tam chcú mať. Povedzme, gén pre odolnosť voči suchu. Krok 3. Tento nový upravený plazmid vrátia naspäť do baktérie. No a nakoniec tieto, povedzme, naprogramované baktérie jednoducho zmiešajú s našimi rastlinnými bunkami v tej Petriho míske. Baktéria potom urobí presne to, čo je jej prirodzené. Infikuje bunky a preniesie do nich ten náš nový gén. A odtiaľ je to už len krok k tomu, aby sme z týchto úspešne upravených buniek vypestovali celú novú rastlinu, ktorá už má tú novú žiadanú vlastnosť. Dobre, takže už vieme, ako to celé funguje v laboratóriu. Teraz sa poďme presunúť od toho ako k tomu oveľa dôležitejšiemu prečo. Aký je vlastne reálny dopad týchto technológií na polia, na poľnohospodárstvo a v konečnom dôsledku na naše potraviny. No a tie výsledky sú naozaj konkrétne a hmatateľné. Zoberme si napríklad paradajku Flavor Saver. To bola jedna z úplne prvých geneticky modifikovaných potravín na trhu. Vedci do nej práve pomocou Agrobacterium vložili gén, ktorý spomaľoval jej mäknutie. Výsledok? Vydržala na pulte v obchode oveľa dlhšie čerstvá. Alebo iný príklad. Vďaka selekcii buniek v kultúrach dnes máme odrody zemiakov, ktoré sú odolné voči nebezpečným plesniam. A ďalšia technika nám zas umožňuje pestovať úplne zdravé, bezvírusové klony cesnaku. Každý z týchto príkladov rieši jeden veľmi konkrétny a reálny problém v poľnohospodárstve. Takže, prečo je toto všetko vlastne dôležité? V prvom rade je to oveľa rýchlejšie. Namiesto 10 ročí čakania môžeme mať novú odrodu za zlomok času. Po druhé, umožňuje nám to prekračovať hranice druhov. Môžeme vziať užitočný gén, napríklad z baktérie, a vložiť ho do rastliny, čo by tradičným krížením bolo absolútne nemožné. No a hlavne otvára to dvere k plodinám, ktoré sú šité na mieru našej budúcnosti. Rastliny s lepšou výživovou hodnotou, alebo také, ktoré dokážu lepšie bojovať so suchom, so zasolenou pôdou a s ďalšími klimatickými výzvami. A to nás všetko privádza k jednej veľkej záverečnej otázke. Teraz, keď máme v rukách nástroje, ktoré nám umožňujú upravovať genetický plán rastlín s takmer chirurgickou presnosťou, čo by sme mali vytvoriť ďalej? Aké vlastnosti by mali mať plodiny budúcnosti? Majú byť odolnejšie voči suchu, bohatšie na vitamíny, schopné rásť v nehostinných podmienkach? Tie možnosti sú takmer nekonečné a je na nás, ako túto neuveriteľnú technológiu využijeme.